Čus bus autobus! Vítam vás Zlatka a Eliška u nášho prvého let's playu z Minecraftu. Takže dneska si predstavíme náš domček a ukážeme si tu na okolie. Čo by sme, možno si ešte niečo naťažíme a vždycky aj za kamerou si niečo naťažíme, takže takto. No, takže ideme si ho predstaviť. Asi sa pýtate, prečo máme 3 poschodia. No, ešte predtým, ako to poviem, je, že sme si domček postavili ešte za kamerou. Takže, no, my ho tu už máme celkom dosť dlhšie a na tomto druhom poschodí nevieme ešte čo bude. A tu na hore bude záhradka. Aj tu máme takú menšiu. A tu na... Ups, ja mám GM. Aj ja. No, tak a tu máme takto 2 miestnosti. Tu na... Elite som zabudla dať sklo. No to nevadí. Tak. Takže tu budeme mať takto napríklad tu v rohu také PC a ešte crafting table a tu ešte enchanting table. No tu na... Tam, tak tu budú nejaké čestky. Potom tady to sa ide hore. Tak. Ja neviem šplhať po rebríkach. Tak, tu na to vypadá nejako takto. Eli tu je, ale potrebujeme to tam dať. Čo? Hen tam by tiekla voda, daj to tam. Čo? Drevo. Aj. Ako? Aha. No a teraz ešte hore úplne. Tak. Tu je truhlica, tam si môžeme dávať semienka, kostnú múčku a tak. Takže tu máme takúto záhradku. Tu pod týmito schodmi je voda. Toto ešte nemáme úplne motikou urobené. Tak. Dobre, a teraz sa môžeme pustiť do práce. Au. Tuto je trošku väčší problém. Dobre. Niekedy je tam trošku väčší problém s východom. Tak, a teraz... No, my sme si tu ešte urobili takýto prechod a tu na také kaktusy okolo. No tak. A tuto sme si taký prechod kvôli tým. Ideš? Kvôli tým kaktusom, takže takto. Tie kaktusy sú na to, aby keď príde nejaký pajac, tak aby ich popíchali. Tak, a tu máme takéto na ryby lovisko, ale ešte nemáme tie udice. Tak, a teraz si ideme zrúbať pár stromov. Takže, čo by sme vám ešte také mohli povedať? Ono, možno mi to občas vypadne, takže je to také na nič. Nechcem nadávať. Musím dávať drevo. Server má lagy, takže si to nevšímajte. Už to dávam normálne. Áno, už hej. Veď hovorím, že server má lagy. Tak. OK, takže to tu zbúrame. Ono je tak asi 80% šanca, že vám zo stromu vypadne sadenička, teda z niektorých. A jablko tak 5%. A sadenička. Chytila si ju, či čo? Áno, ty si ju chytila. Moju sadeničku si chytila. Ja. Hej, uhni. To Dajvík robí. Čo robí za Dajvík? Lagy. Prečo? Čak to, že zmrzka, to ja. No tak, kto asi... A ešte neskôr potom, napríklad máme tu taký prechodový mostík, takýto, úplne až na druhú stranu to ide, môžeme si ho ukázať. Tu je nejaký ostrovček, tam myslím boli stromy, ja som... Teraz strom jeden, som ho zbúrala. Tam je niečo, nejaké kvetinky. Aha, tam je čuník. Tak. Tu zoháňam semienka. Takže kto nevie, ako sa zoháňajú semienka, tak... Jablko. Dobre, keď viackrát zbúrate trávu, tak vám môže vypadnúť nejaké semienko. Ako viackrát, že ich zbúrate viac. Tak.
Budeme hrať bez chatov, takže si nebudeme prepínať game mode, nebudeme si s ničím pomáhať, budeme hrať čisto len čisté survivalko. Aby ste si nemysleli, za kamerou tiež nebudeme používať chaty, takže sa nemusíte obávať. Už mám 3 semienka, ja som si myslela, že len jedno. Už 4. Ešte tu je nejaký stromček. Vy máte všetci lagy, ja žiadne lagy teraz už nemám. Nie. Že to Davik robí. To nie je trolloň. To je adminska. To nie je adminská práca, to je vyvádzanie kravín. Tak. Ešte si to tu zbúrame, potom pôjdem naspäť. A potom, aby ste vedeli, my máme pri našej tej chatrči uložený aj home, pretože ja keď niekam idem, tak ja sa k domu nevrátim, ja to prisahám. Ja zablúdim a potom idem hoci kade, ani sa k domu nedostanem. A ty, Eli? No, to je jedno. Tam je ten rybársky mostík. Ty si na čo hovoríš, že keď ti to vypadne, tak že sorry, keď mi to vypadne, veď strých. Čo dá spraviť? To nevadí, to je už jedno. Takže teraz prejdeme ešte na druhú stranu, niečo si vykraftíme a môžeme ukončiť diel. Tento diel bude trošku kratší, ale ďalší diel už bude lepší. Budeme robiť aj dlhšie diely, aj kratšie diely, ešte nevieme presne koľko ich bude, ale keď už budeme mať diamantové veci, tak to už bude skoro o ničom. Ale ak by ste, kľudne nám do chatu napíšte, že čo by ste chceli ako vylepšiť, napríklad na dome alebo tak, my to môžeme urobiť, pokiaľ to schválime samozrejme. Tak. Tu máš sadeničky zasadiť, kde si? Idem zasadiť hore semienka. A neviem kedy, ale možno aj teraz ešte pôjdeme si niečo naťažiť. Niekde ukončíme diel, ešte neviem kde. Takže najskôr si premením drevo. OK. A crafting table. OK, takže tak. Eli... To je jedno. Tak, urobíme si truhlu. Hop, ha, hej! Tak, jeden crafting table zatiaľ. Inak, aby ste vedeli, ja sa volám Diamonds21 a pri mne sedí Blondy Girl alebo Eliška, ja sa volám reál menom Vladka. Tak, OK. OK, takže úplne hore. A tu ich zasadíme. My sa budeme snažiť zabíjať čo najviac zombíkov, aby nám z nich vypadla či už mrkva, zemiak alebo zlata, strieborná a tehlička. Tak. Novinka Warp Dolly, pridaný nový update Warp Dolly. Nemusí to tam dvakrát písať. Tento server budete mať v popisku videa, takže keby dačo, tak so tam kliknite. Vyrobím ti meč alebo krompáč alebo dačo? Dobre. A čo ti chcem? A čo ti mám vyrobiť? Asi meč. A vyrobím ti obidvoje. Tak, 2 krompáče. Ovca. OK. Myslíš mi ho? No.
Ohni. Dobre. Ohni. Aj hladná som, bola, čo potom musíme zabiť. Aj tú sliepku tam zabiť vzadu, čo tam máš za tebou. Zabijeme. A kde si vlastne? A jablka sú. Neviem, kde som. Tam je za jedničky, poď sa nie. Tam. Aj brezové? Áno. Kvôli updateu 1.1 budú otvorené doly na 5 minút. Super. A jej som to stihla prečítať. Ďakujem. Či sem? OK. A vpred. To nehaj mne. Sorry, ja som nič nezdvihla. Ja viem, nezabíjaj. Ja ich zabíjam. Choď na iné miesto. Nie, tu chcem byť aj ja. Zabijem teba. To by som... Hej, nerob! Tu čo je, auca? Vypadni. Nerob! Bože, nerob! Si To hrozná. máš za to. Idem aj ja teba zabiť, na to sa priprav. Dobre, nedali na 5 minút. Aha, to 25, OK. Teraz mi sem daj tie veci. Jaké? Tie, čo si chytila. Daj. No to drevo bolo moje. Tu máš. Meč. Meč, jedno kurča, jedno pierko, či dve. Palice, jedna vlna. Jaké palice? Palice. Ježiš, ber si to. Že ako si to mám asi tak podľa teba brať, keď mi to nejde. Však ti to vyjadrujem, ty sa tu na mňa pozeráš. OK, idem čo ťažiť. Koľko už natáčame? 12 minút. OK, takže hore. A v našom popisku. V popisku videa budete mať aj... kde mám ten meč? Nie, ja ho mám. V popisku videa budete mať aj Tu je meč. našu facebookovú stránku. Takže... Tak mi ho naval. Správ sa. Daj mi ten meč, Tu inak ťa máš. zabijem. OK. Ideme na druhú stranu. Bože, furt to sem píšu, na čo? Na čo? Tu máme nejakú jaskinku. Čakne. Áno, najlepšie, keď to vyčistí. Bože, to je jak spam. Dobre, takže zidíme sa u ďalšieho videa. Takže čauko. Ja už idem.